pásku, napriek tomu slušný. 29 metrov, zatleskame Jankovi. A tlieskame takisto úvodnej dráhe, pozrite sa! Hlepek, Koníček, Hlepek, Patrika, Janka, Švierčaka do Živca. Ideme. Takže predsa, áno, nech sa páči, poďte. René a Tomáš Ambrožovci z Ľubomierže. Počkaj, Ferinko, my tu ťaháme. Áno, počkám, Lenočka. Chlapci, diváci, žienky, diváčky. Áno, vidím tam. Pani doktorka, dobrý deň a výborne tlieskate, pozbudzujete. Pani doktorka má zdravý životný štýl, Áno. aj dobrá nálada. Tak, tak. Patrí k tomu, aby sme boli zdraví. Hej, že mladí? Dobre, ďakujem. Takže všetko je pripravené Hopko, poď pre môj. štartové číslo 2. Ja už Je som to už na ňo zvykol. ťažké, ale vidí, že chce. Pochvál si ho. Pochvál si ho, že to je poľská horúca krv. Pochvál ho. Môj. Goron sakre. Goron. Môžeme, áno. Vy nie ste náhodou bratia? Stále vysí v tom chomutiku, ale je rozdiel ťahať s ochotou a strachom. Toto je troška už zo strachu, ale stále je tam obrovská chuť. Vieme to už porovnať, ale je to ochotný Potlesko koň. privítame otca a syna Jakijovcov, prichádzajú z Byče a hra